Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj vážení poslucháči a poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo. Na úvod máme pre vás novinku, budeme vychádzať každý týždeň, takže môžete všetci otvárať šampanské, pretože Tony Zábavy tu budú v oveľa pravidelnejšom intervale. Kilogramy, ako... kilogramy rádovo. Tony. Povedala som Tony, budú to Tony. To je taký ten... Jednak vás vymením. To je ten taliansky zabavač, Tony. Tony. Tony zabaví. Tony zabaví. Tony zabavíny. Fettuccini. Fettuccini. Som rád, že to dynamické intro nás nakoplo k novým výkonom humorného typu. Takže Tony som povedala, že to budú Tony. Tony. Antoine. Antoine zabava. Antoine zabava. No predstav nás už konečne, kto sme. Ľudia nevedia. Ľudia nevedia? To je akože podľa mňa neexistuje človek, ktorý vás už nepozná. Ja mám prvý deepfake svoj. To si neposlal? Sme to si nebol použiť. Ty? To som dneska som to zistil, že mám prvý deepfake a tiež nabadám na nejakú súťaž. Takže s Košťovou si môžeme podať ručičky. You are someone. Vyzerá to veľmi amatérsky, ako to som trošku nahnevaný, že mohol to zobrať do rúk nejaký profík. Niekto, kto to vie lepšie. Nemali rozpočet na viac. Ale zas, zasa... však hej. Smutné. Ale zase dobre, pohode. Ale akože už sa tam našiel aj komentár, kde typek akože, a odkiaľ mám na to zobrať peniaze? Odkiaľ? To? Odkiaľ mám na to zobrať peniaze, debil, alebo niečo, vieš? Takže ja som ten zlý. Tak nájde a prídu to ani nejsi ty. No a nájde sa niekto, kto naletel na tú súťaž. No. Takže nevadí. Deepfake súťaž od Jakuba Gulíka, stand-up komika, moderátora ťažkého týždňa, spoluzakladateľa podcastu 20 000 mil pod humorom a nášho stáleho komického hostia v podcaste Politikár. Opatrenie, lebo ti bude zvukár nadávať, že chýbeš tým stolom. Ale ja som len dýchala. To nie je dôležité, že čím, ale proste zvukár musí byť spokojný. Hej, klasy. Ďakujem pekne. A teď to popri. A popri to. Nekla. No a vítam tu aj Mateja Makovického, ale ešte, než sa Matej ozve, tak musím povedať, že Matej má na YouTube voľne dostupný Free for All, svoj stand-up comedy špeciál Bude lepšie. Ano. Je to famózne, ja som to videla už 4-krát, ja tam každýkrát nájdem ešte niečo, čo som si predtým nevšimla a príde mi to ešte vtipnejšie. Keby to nepozeraš pri žehlení a varení, tak si to na ten jeden raz všimneš, ale dobre. A ja som na tom bola aj naživo, lebo niekto už mal špeciál na rozdiel od teba. Tuto Mako napríklad. A ja som na tom bol. Áno, my sme sa inak stretli to je, dokonca. To je tiež deepfake, ale nehovor to nikomu. A ten bol kvalitnejší. No? Veľmi dobré. To je lepšie ako realita. Čiže hneď ako dopozeráte naše túto zabavkovanie vás pri obrazovkách, ale môžete hejtovať, veď ja som si zvykla, ja si to vážim, ja si to užívam, ja si to cítim, ja sa cítim dobre, ako povedal klasik. Takže môžete skúmať môj hlas. Zaplietla som si nové vlasy, aby ste opätovne aby som osviežila komentárovú sekciu opäť o niečo. Ja som cez to dnes prišiel, ona mi to takto dala predone, ja som pošiel dnu. 13 hodín som to zapletala v sobotu. 13 hodín. Vieš, a potom hovorí, že nespí, má veľa roboty, ale s čím má veľa roboty? Ale zase ladíš tým pozadím, to sa mi páči. Opäť. Aj vertikálne. Aj horizontálne. Ja som si 12 minút oholil hlavu a osprchoval sa a mohol som sem prísť, takže ekonomicky. Vidíš to? Šetri čas. Ale ja toto trvá dlho. Čo vidno. Že to trvá dlho. No, že to trvá dlho. No, ale prejdeme k politike, takže neviem, či ste... Poďme takže fresh, hej? Okay. Že zo včera. Včera mal Andrej Danko takú akože výbornú tlačovú konferenciu. On má vždycky výbornú tlačovú konferenciu. On ešte nedal nie výbornú tlačovú konferenciu. Jeho tlačová konferencia každá je iná. On je presne ako rytmus v hudbe. Bráško, na čo to budem opakovať? Ja sa nechcem opakovať. Furt prinášam niečo nové. Takže on každá je... On je 1001 tlačovka. Danko. On za každým prinesie niečo nové. Bože, taký mladý a taký bystrý. Ako to robíš, Jakub? Ako to robíš? Má scenaristom. Hoci akože podľa mňa taký Mike Spirit by nesúhlasil po vašom poslednom bífe, ale tak... A to není býf, to je len tak priateľské, priateľská výmena názorov. Akorát on to tak neberie. To je, keď máš čivavu a proste trošku do nej, tak akože rýpe, že ona po tebe akože rafne, ale v podstate sa ľúbite. Áno, ja ho to, mám... To si ty a Mike Spirit. Ja ho mám rád, ja aj na tom Twitteri mu tak pekne odpíšem, aj sa ho pýtam. A
Mike, a kto ti povedal toto? A on vždycky taký dotknutý, lebo mu tam ľudia nakladajú chudákovi, ale on je ale dobrý. Ale ty nie. Nie, však ja to v dobrom. On potrebuje len proste trošku takého akože láskavého prístupu a hnička opateru? No a občas keksík. CBD. No ale keď sme pri ďalšom z našich klasikov politického typu, tak poprosím video Danko, podpredseda parlamentu. A tam je vlastne včerajšie zhrnutie tlačovky, aj šot od mojej kolegyne Lucie Stráveňavovej, takže Danko. Kandidujem preto, aby volič Slovenskej národnej strany nebol zradený. Podľa Danka Pellegrini nebude dobrým prezidentom, keďže nezvláda ani riadenie Národnej rady. Ak prezidentom Slovenskej republiky nebude osoba, ktorá nezradí, že táto koalícia nebude mať dlhú životnosť. A ja mám strach, že nás opäť zradí. Robert, nechápem, že opakuješ tú istú politickú chybu. Hovorí sa, že ak zradcovi dá šancu, je to ako keby si mu druhýkrát nabil pištol. Ale je právom každého jedného kandidáta na prezidenta, aby to videl inak. Povedal som, že Slovensko už konečne potrebuje pokoj. O palác bojovať vyzval aj premiéra Fica. Dokonca by si vraj vedela SNS v tom prípade predstaviť Pellegriniho ako premiéra. Ja chápem, na západe môžete byť prezident, keď ste gej, alebo máte peniaze z Ameriky. Že nerozumiem konaniu Roberta Fica. A chcem na tejto tlačovej besede oficiálne vyzvať Roberta Fica, aby za našu koalíciu pozdvihol zástavu. Stále viac, jak je starší a má také viac tie kruhy okolo očí, tak mi pripomína Danny DeVito hral Batmanovi, toho pingvina, áno, nie? Áno, pingvina, to je, áno. Už len príde s dáždnikom. Áno, ako len taký výraz, to je jeho starší brat. Taký, no a však vyzerá tak. Ale pekne sa mi ľúbi, že ide do toho. Ale to nie sú akože kruhy pod očami, to sú letokruhy podľa mňa. Určite, že v ktorom storočí existuje práve. Áno, áno, ale to sú letokruhy také, že od založenia SNS, vieš, lebo sú dosť veľké. Ale ja sa teším z toho, že on to takto berie. Že... Inak on na tej tlačovke sa venoval primárne Petrovi Pellegrinimu. Povedal tam... Počkajte, aby som... A Pellegrini, to je milé, ešte nikto mi nevinul toľko času. Aby som nezavádzala. Vypnem si zvuk, nech mi skejte, ja to mám niečo. Rád. Počkajte, aby som nezavádzala. Išiel som do politiky ako úspešný advokát a napriek tomu som urobil veľa pre ľudí. Povedal Danko. Áno. Akože s prvou časťou tej vety by som dosť polemizoval. Úspešný advokát. Spokojne, poď. Akože, ale ako bola tá druhá, že napriek tomu som urobil veľa pre ľudí. To je... Také krásne zhrnutie právnickej profesie. Ty ideš ako úspešný advokát do politiky a po väčšine teda ublížiš ľuďom, ale on pomohol. Ale akože z pozície právnika by som aj očakával, že proste to bude škodná. Pozdravujem všetkých právnikov, ste nutné zlo. Aj Joe Trendy išiel do humoru s tým ako úspešný právnik a pozri sa, koľkým ľuďom pomohol. Tým, že nebol právnik. Z tej paneurópskej? Áno, áno, áno. No on proste vďaka tomuto kroku vyhral, alebo pomohol ľuďom vyhrať veľmi, veľmi veľa sporov vzhľadom na to, že pri nikde ja nebol. Si ho neviem predstaviť na tom úrade na verejné obstarávanie. Ja? Naozaj, Teja, hej Joa. To je inak Joe Trendy a toto nie je vôbec tajomstvo, len možno niektorí ľudia nevedia, že on je v skutočnosti taký 75-ročný dôchodca vo vnútri. On naozaj, akože to telo metie, ale on má hlavu 75-ročného dôchodcu zatrpknutého. Mierne cholerického podotýkam. Akože ja som vedel, že niekde je problém, keď sa začal sťažovať na minerálku. Áno. Keď mu donesli... Ja som bol pri tom. Donesli mu budišku. Že... To som si nemusel nič objednávať. Hej. Viem, že ľuďom vadí všeličo, ale... Ale minerálka je tam rozdiel v chuti. OK, je to furt minerálka. Aj inak... v advokátoch je rozdiel. Na jednej strane máš niekoho, kto ti pomôže. Počkaj, ja sa ešte vrátim k tomu špeciálu. Áno. Čo? S jednou vecou. Že všetko super, vtipné, humorné, ale fakt si ma tam nemusel tak urážať. Nemusel. Ale urážal. Nemusel si ma tak urážať. Ja inak neviem absolútne, o čom je reč. Aby si o mne hovoril, že nemám dušu. Ja, no tak ale piješ grepový džús, prepač. Akože takto ma uráža, to som si nezaslúžila. To nie je urážka.
Je, to je lebo fakt. Ja mám dušu. Vieš, akú ja mám veľkú dušu? Nemať dušu je kompetitívna výhoda. Nie, vieš, akú veľkú ja mám dušu? Akože musím povedať, že politika z nepokuskov odkrajuje, ale ešte furt je nadrozmerná. Aha, takže môžeš ešte dlho robiť politiku, lebo je z čoho ukrajovať aj, svoje duše. Aj piť grepový džús. No však drž sa toho, uvidíme, ako to dopadne. Ako to prežije tvoja duša. Takže toto si vyprosím. O 3 roky už taký je jeden vrkôčik. Politika. Politika je grepový džús, moja teda duša. Teda si mohla vybrať takto grepový džús na provokáciu. Aha. Na budúce. Na budúce. Na budúce. Na budúce. Na budúce to dostane. Každopádne Danko nedáva zmysel. Ale podľa mňa... Inak Danko ešte povedal, prepáčte, vyprosím si od Petra Pellegriniho, aby hovoril, či SNS rozbije alebo nerozbije vládu. A povedal to s tým, že SNS nemá kam odísť. No nemá, lebo nemajú sa kam vrátiť. Ich vyhodili z domu. Plus oni ani neprišli. Oni ani neprišli. Oni sú že večne na ceste. Ale oni sa nemajú kam vrátiť, keď oni už sa dávno vrátili v čase. Oni sú stále v tom 1871. Takže oni sa nemajú kam vrátiť. Oni nemôžu ísť pred založenie. To už ani jemu nedáva zmysel. Ale Danko je, on podľa mňa ani nie, ako si to povedal, že nepochopiť? Nie, nedáva zmysel. Nedáva zmysel. No práve, že on, vidíš, ako tu analyzujeme, už na tieho výroky, ako úspešný právnik a napriek tomu som ľuďom pomohol. Čo ty myslel? Tam je druhý, tretí plán. To je tie veci, ktoré hovorí, že napríklad, že dať zradcovi druhú šancu, ako podať mu nabitú pištoľ. Prečo zrovna pištoľ? Vieš, že... Tam musíme hľadať viac za tým, že on je podľa mňa oveľa, my ho podceňujeme. A nezabudnime na semafor. Čo to znamenalo? Možno, že, čo robí semafor? Že by toto všetko bolo proste performatívne umenie? Áno. Lebo čo, pár rokov? Lebo čo robí semafor? Semafor ti ukazuje smer. Čo je smer? Strana, Roberta Fica, s ktorou on nemusí akože úplne toto, takže on naznačil Ficovi, že, to bolo že keď, sa akt protestu. Keď sa rozbehnem, nikto ma nezastaví. A on sa teraz rozbehol. On sa teraz rozbehol v prezidentskej kampani. A vidíš, ako ide. Že proste on nebude jazdiť tak, ako mu signalizujú. Presne to tak. To je... A on pôjde do nich. No, áno. A červená, oranžová, zelená to už... A ešte sa aj pošmykol. A červená, oranžová, zelená to už pripomína dúhu. Takže to je ďalší odkaz na Pellegriniho. Čiže tam je toho veľa, čo sa dá nájsť. Hej? Takže on ukázal, aký je ten smer pokrivený s tým semaforom. A vidíš to, že akú má energiu. Si zober, že on má koľko má v tých prieskumoch? 2,5%? 3, myslím, okolo 3. Okolo 3. Tak už nie, teraz mal naposledy 3. Mal 2,5 mal na začiatku a teraz má 3. A pozri, akú má energiu pri 3%. Čo bude robiť, keď zrazu bude mať 15? Takže to ako sa ho... On to povedal, že bude, že bude druhé kolo ona Pellegrini? Je to možné. Akože je možné, že to povedal. To je, neznamená, je, že... Podľa mňa je možné dosť, že si to pomyslel, to určite. A to sa kľudne môže stať. Akože my čítame Danka možno, že veľmi zle. Možno, že to je ten problém, že my ho čítame. Možno nemáme čítať. Možno ho musíš precítiť. Možno musíš precítiť. On je taká emocionálna baklava, že on má toľko vrstiev, že proste to musíš sa cez neho dostať. On je Braillovo písmo, jeho si musíš chytiť, aby si ho pochopil. A zavrieť oči a precítiť to. A zase on, to mi príde, že to bude skôr Peter Pellegrini, taký dotykový typ, ale... Áno. To je čisto môj tip. Pelého písmo? Pane Bože, veď nás zavrú. Za čo by nás mali zavrieť? A kde? Však sú plné väzenia. Niečo sa nájde. A kde nás zavrú? Však teraz Fico robí všetko preto, aby vypustil ľudí z väzenia. Však sú plné basy. Kde by nás zavreli? Zlatička, ty nemáš v pláne kradnúť. Však nemám. Ale kde nás zavrú? Že není miesto. Vieš, nemáš v pláne páchať korupciu. To ešte neviem. Úprimne domáce väzenie znie ako úplná radosť pre mňa. No. Neznie to špatne inak, že? No. Ja uvidím, čo sa... Pokiaľ by ťa pustili do obchodu, vieš, a tak, ne, tak... Ale akože však niekto mi prinesie, ale cez okno mi dajú. Ale vieš, to by bolo také krásne, vieš, že ma niekto niekam pozýva a taký, že sorry, nemôžem, mám domáce väzenie a v duchu budem, že áno. To je taká dobrá výhovorka, že nemôžem niekde. Keď môžeš, to si pamätá, že vieš čo, mám zaracha, nemôžem. Áno. No, počúvaj, teraz som dal prať, dve hodiny to pôjde. Takže... Tak ja sa ma k niečomu priznám, ja som sa v puberte cez letné prázdniny, keď nebola škola, vyhovárala kamarátkam, že ja nemôžem ísť von, lebo ma mama nepustí. Mm-hmm. A to vôbec nebola pravda. Ja som si proste len chcela doma čítať.
Ale na to sa nám priznáva, že ako keby my sme boli tie kamarátky, čo pre teba chodili. Ale to je super, ja som úplne za. A toto je, že, ale že som klamala. Vieš, akože som normálne vedome klamala, že ja nemôžem ísť von, lebo ešte som to hádzala na moju mamu, že mama ma nepustí. Že nemôžem ísť von, lebo mama povedala, že nemôžem ísť von, aj keď sú prázdniny a ja som proste doma od rána do večera proste ležala na bruchu a proste čítala knižky. A to bolo. A oni doteraz nenávidia tvoju matku. Vieš, nie, myslím, že raz to bolo, že mama za mnou došla, že za ňou boli a že ju veľmi pekne prosili, že aby ma teda pustila von a mama, že what? A ty si ju začala veľmi pekne prosiť, aby to nerobila. Tak to nejako si predstavujem, že by Rudolf Huliak vysvetľoval, proste keby sa stal tým ministrom životného prostredia, že by vysvetľoval veci, že my nemôžeme proste zakročiť proti environmentálnej kriminalite, lebo mama mi to zakázala. Tak ďakujem ti, že si ma... O, ty ma máš proste v pláne urážať. Porovnávaš mu to s Huliakom. Ináč myslíš, že Huliak by sa stal... Tú urážku si tam našla sama, ja som ju tam nedal. Ja som žena, ja ti poviem, kde sú urážky. A myslíš, že keby sa stal Huliak ministrom životného prostredia, že by to potom neskôr akože inak pochopil a premenoval na životný priestor? Lebensraum by z toho bol. Je to možné, nie? Perún. A tie medvede len tak, že tak na tomto my sa podielať nebudeme. Oh. Inak pozerali ste cez víkend Svetopluka? Dávali na dvojke? On už nežije. Operu. Operu. Čo ste za národniarov? Toto je, neviem, ja som absolútne žiaden národniar. Povinne vám to pustím. Ja nie som národniar. Ja nechápem koncept na národnosti. Ale kultúra má byť slovenská, žiadna iná predsa. No však nech je, kľudne. Vidíte, všetko, čo je slovenské, ako vo svete majú radosť, vždycky je niečo made in Slovakia. Good idea, Slovakia. Aj tie tunele, ktoré robíme, tak nie sú to tie naozajstné tunele, takže... Ale, no, ja som sklamaná z vás, že ste si to nepozreli. Ja som si to pozrela. Ešte, my sme boli s kamarátmi vonku. Ktorí pre nás prišli. Mama zakázala. Ako keby si mal kamarátov. Mám ChatGPT a tam sú rôzne tí AI. To sú super veci, ináč oni to rozšeria, ja si to platím. A tam máš také akože rôzne tie ChatGPT, že máš takého, že na research, alebo že ti to hneď akože rôzne tie štúdie nájde, alebo takého, že na jazyky, že je to akože profesorka nejakého jazyku a tak. Dokonca ti vie zostaviť panel nejakých odborníkov a vie sa popýtať na nejaké veci. Ja by som mala otázku na Kupkovú partnerku, že či je spokojná v tomto vzťahu. Neviem, dlho sme spolu neboli. Že pohode, ozvi sa, napíš mi kľudne akože private message. Akože fyzicky sme v jednej miestnosti, ale ja som inde, vieš, takže... Veď práve preto, že myslím to, že mám túžbu takého... Ty žiješ svoj sen v podstate. Mám vnútorné nutkanie takého pozdychu, že šťastná to žena. Je, však nerobím problémy. Ale ani dobre. Veď áno, to je najlepší koaličný partner. Nerobí ani problémy, ani dobre, je taký, že nechá ma robiť svoju prácu. Inak poďme, že toto je tá vláda pokoja? No je, veď ja som úplne pokojný. Ja sa pokojne zabávam. Ja, presne, akože ja si myslím, že toto je asi toľko pokoja, koľko normálny človek môže mať. Proste to znamená, že absolútne žiaden. Ale tuto optimizmus by sa dal kráne. No nie, akože po 4 rokoch panikárenia je iba trošku chaosu úplne fajn. Ale je to troška chaosu, lebo odkedy sa to začalo, už odkedy boli koaličné rokovania, tak akože tam je vidieť, že ten love and hate relationship medzi Dankom a Pellegrinim, a myslím, že je to najmä z Dankovej strany, je proste, že wow. Ale vieš, aký je rozdiel? Cítim sa ako v 2020 ale, znova. Ale nie, ja práve, že nie, lebo toto sú tie istoty, ktoré Fico sluboval. Že oni všetko, čo slubovali, sa teraz deje. No. A my sme vedeli, že Danko aký je, my sme vedeli, však ako dávno sme rozprávali o tom, že Pele pôjde za prezidenta. A Pele, treba robiť, nie sa odpratať, treba robiť. A zrazu, nie sa odpratať na funkciu nejakú. A to hovoril tesne predtým, ako nasadal do traktoru. Je to hovoril v debate politickej. Áno, to hovoril ešte predvolebnej debate. Ale všetci sme vedeli, že to tak bude. Že oni to poskladajú, že Pellegrini pôjde na prezidenta, Danko niečo. Nevedeli sme, či Danko, či Republika, alebo čo to bude. Ale hovorili, že Lipšic, hovorili, že je špeciálna prokuratúra a všetko. A oni to reálne robia. Kdežto pri tom Matovičovi to bolo také, že každé ráno, že... No, idem otvoriť tú minútu po minúte, že...
Ako sa Igor vyspal a s čím prišiel? Vieš, tamto, v noci. V noci, vieš, takže toto je chaos, ale taká, máš takú istotu v tom chaose. Inak ja musím toto povedať, že ja si málo čo užívam tak, že už nie som povinná chodiť na... Tak ako to, že už nie som povinná chodiť na Facebook Igora Matoviča. Mm-hmm. Vidíš? A toto sa normálne, že verejne priznám. Ja som veľmi rada, že nemusím chodiť. Musím chodiť na Facebook Roberta Fica, mm-hmm. aj Petra Pellegriniho, aj Andreja Danka. A to je iné. Ale nemusím chodiť na Facebook Igora Matoviča. Dlhom čase. Ako hovorí to známe poľské príslovie, jest chujovo, ale stabilne. To si dáme takú stranu. Jest chujovo, jacha. Nie, veď ty už si politickú stranu vymyslel. Ne. Hej, dobre, budem sa držať tej. Ako to bolo? Danvo, dovolte aj nám vás ojebať. Inak dohodli sme sa, že nebudeme nadávať v nejakom momente. Ty si tam nebol, takže v pohode. Aha. Ale aj na začiatku sme sa dohodli, že... Si... A to je dávno. Danvo, nie dávno. To je dávno. Lebo vy si to tu okoreníte, ale ja potom poviem na koberček, víš? Tam do kancelárie, že... Ale však ešte nie ste nepriateľské médium. Ešte je to stále v pohode. Ináč, kedy vás zariadia na ten zoznam? Či nič? Vieš čo, neviem. Čakám na to. Hej. Čakám na to. Ja na to čakám Schindler intenzívne. Akože snažím možno sa nesnažíte dosť. Ja sa snažím. Ja sa snažím. Veď už aj samo to vyhodnotia minule, že... Ja len tak. Že by som si zaslúžila byť na linke nepriateľského média, ale zatiaľ... No... Mm-hmm. Podľa mňa tiež, ale nevadí, to chce čas, neboj sa. Čo nie je, môže byť. Teraz veľa priestoru zabera RTVS-ka, lebo tam sa zrazu objavili nejakí reportéri, reportérky, ktorí kladú kritické otázky, takže za chvíľku aj RTVS bude zaradená medzi nepriateľské médiá. To si myslím, že nemôžu. Nemôžu zaradiť verejnoprávne médium, to sa nedá. Opýtaj sa Frau Šimkovič, že ako... Počkaj, ale akože čo sa nedá? Že, všetko sa dá. Že povedať? Že, tak ako Fico povedal, že vy ste nepriateľské médium? Veď to môže povedať, urobiť kedykoľvek. Myslím si, že nie. A prečo? Lebo to nie je súkromná telka, je to celoštátna verejnoprávna telka. A to ešte nikoho pre Boha nezastavilo. Natália, na to, že robíš tú politiku tak dlho a že si toľko čítala cez tie prázdniny, tak... Práve som sa zlákla, že mi ten napis politikár ide z hlavy. Normálne som sa zlákla. Dobre, pokračujte. Ale mám pocit, že tam je nejaký zákon na... Ale zákon... Zákon. Zákon. Pozri sa. Vy mi tu chcete zobrať aj posledné nejaké zbytky ja nádeje. Ja tak, že ak je niečo proste... Šoltes, si to ty? Šoltes zákrát. Zákon, ak je niečo... ako ustanovené, že takto to väčšinou je, to sú absolútne zbytočné veci. To stačí len zmeniť. Zbytočné prekážky k autokracii. Zmáte teraz o rozprávaj ho vnútorný Stalin. Áno. Kde je dobrý komunista? Kde je vôľa, tam je cesta na Sibír. Čak vieš, že doviezol ho Gruzinec, tak sa to v ňom ozvalo. Hej, inak áno, mal som gruzinského taxikára, bol skvelý. Bože, vysadil to niekde úplne ide. Vysadil ma inde, kde... Ale prešiel som sa. Ja to beriem tak naozaj východoeurópsky, že síce to nie je tak, aké to má byť, ale aspoň sa prejdem. Typický Stalin. Že, no. Idete na Sibir a zrazu si na Kryme. Prejdeš sa. Prejdeš sa, áno. Kúsoček. No, však hovorí, cez lesík sa prejdeš. Áno, základ je skromnosť. Proste. Presne tak. Aj cez také trošku horí, nie? Trošku. A všetko zdravá túra, čistá ruská príroda. Neprejdi sa. No, ale keď sme boli pri tých zákonoch, tak podľa mňa pustíme si ukážku, že novela trestných kódexov, alebo trestné kódexy, počkajte, MTK. Musím sa povedať, jak som to nazvala, aby som túto našu drahú režiu nedostala do pomíkova. Proste to druhé video zapníme. Pozmeňujúce návrhy k novele trestného zákona vypracovalo Ministerstvo spravodlivosti a aj generálna prokuratúra. Na teraz sú však zahalené rúškom tajomstva. Hovorí sa o zmenách, ktoré by sa týkali korupcie, ale napríklad aj premlčacích lehôt. Aké zmeny napokon prejdú, pozorne sleduje aj Brusel. Dotknú sa totiž aj Európskej prokuratúry, ktorá vyšetruje napríklad šafárenie s eurofondmi či cezhraničné podvody s DPH-čkou. Po zrušení špeciálnej prokuratúry jej pribudnú nové prípady. Veľké množstvo
množstvo ich však naopak zanikne. To pripomienky, ktoré trošku vylepšia alebo vyprecizujú zákon, aby neboli pochybnosti o ochrane záujmov Európskej únie v oblasti eurofondov. Aby to vlastne úplne sedelo aj z pohľadu vyšetrovania, aj z pohľadu nejakých tých následkov a malo to nejaký normálny zmysel v rámci všetkých tých európskych pravidiel. Opäť je to taký náznak amatérizmu, lebo najprv tu dáme zákon, potom príde zase zmena a ideme znova zjemňovať. Preto som aj v piatok nehlasoval. No. Ja ho milujem, toho Danka, chápeš? Ja to mám rád. On by bol najlepší diktátor. On neuhne ani o milimeter. Počkaj, ale to už sme tu mali. Čo? Že neuhne ani o milimeter. Však áno, to je Žilinka, nie? To je Žilinkov výraz. Áno. No? Však, čo? To hovoril o sebe alebo o svojom obočí? A niektorí kritici by povedali, že ahľa, ako to dopadlo. Ako? Výpovedzte. Však je tam. No. Stále. A bicykluje. A hovie si. No teraz už není taký aktívny, lebo už sú tam jeho ľudia pri moci, tak už môže oddychovať. No, ale teraz... Hej, ešte jedného dňa Boeing 363 možno vzlietne. Presne tak. Ešte uvidíme uradovať tento Boeing. Nehážme ho do šrotu. No a čo si chcela povedať? Prepečte, ja sa primárne, akože sme na tom, že dobre, a ja sa naznačila, že jaký Boeing 363, že kde bol Boeing 363? A mne to normálne, že 5 sekúnd trvalo, chápete? Videli sme, ako to prechádzate. Si bola presne... Ako to vstrebávajú tie vrkôčiky, ako ti to šrotuje v hlave. Oni nedajú pokoj proste. Ako kedysi, keď som ešte na starom internete sťahoval niečo, vieš, tak... Alebo to, keď si na dial-upe otvoril obrazok a proste sa ti to tak zhora postupne zobrazovalo. A ježi, bolo... Boeing 3, 6, 3. Sancikristická prilba, okuliare, Žilinka. Ja keď zmrdila som, Makuška, ja chápem, že z tvojej strany je to závisť. Áno, jasné, že to je závisť. Hej, kto by sa nechcel srať 13 hodín v sobotu s brkočmi? Ale... Ďakujem, to bola teoreticky moja hláška v tomto momente, ale... A už je to. Oh. Prišli sme... Úroveň debaty stúpla, konečne. Prišli sme k argumentácii. No, ale vraťme sa k tej trestnej novele. Áno. Vráťme sa k trestnej novele. Bože, medzi vám je nejaký airdrop alebo niečo. No, ideme zajtra oficiálne do druhého čítania s tým, že teda koalícii sa podarilo nočným rokovaním prelomiť obštrukciu opozície, následne zamedzili ďalšiu obštrukciu tým, že skrátili debatu v prvom čítaní iba na 20 hodín. Reálne opozícii vyšlo 9, lebo veď tam sa to delí nejakým pomerným systémom. No však na 2, čiže 20 deleno 2, 9. Vidím, že nie len ja som mala problémy s matematikou. Ja s ním problémy nemám. Ona s tebou, že? Presne. My len nemáme vzťah, to je celé. To ani ja neviem. Ja, teda nie, ja mám k matematike vzťah vysoko negatívny. No. Teraz ideme do toho druhého čítania a objavili sa nejaké pozmeňujúce návrhy, ktoré teda akože už včera bolo jasné, že budú len nejakého kozmetického charakteru. Aby to vyhovovalo... tým európskym pravidlám, ako povedal Kaliňák. Aj generálnej prokuratúre. Á, napríklad. Mhm. Aha. Ale stále to akože hejtia odborníci, akože, no, či však, už ako... právnici, či už... Hocičo spraví Smer, budú ľudia hejtovať. Dokonca sa snažila opozícia s tým, že Tibor Gašpar a ďalší nejaký... odborník na slovo vzatý. Obvinení poslanci vlastne sú v konflikte záujmov, čiže sa vôbec nemali podieľať na tej legislatíve a respektíve sa mali aj ako keby vylúčiť zhlasovanie, lebo veď aj to sa dá. A teda neprešlo to prekvapivo. Podľa mňa definícia slovného spojenia konflikt záujmov, keď si nájdeš, tak tam je, že Smer. To je akože celé. Hej. A ja by len zaujímalo, čo robí ten mladý Gašpar. Podľa mňa tam sú same záujmy a žiadny konflikt. Žiadny konflikt a iba same záujmy, áno. Ale čo robí ten mladý Gašpar? On je na každej tlačovke a on je, čo je jeho úloha? Že Robo mu povie, že vieš čo, dneska máme tlačovku, choď k barberovi, daj sa do poriadku a on tam len stojí. Áno. On je čo, nejaký poradca, alebo čo on robí? Bodyguarda Kaliňákovi mladému? Dobrá otázka, netuším, ale zasa však Gašpar starší je bývalý policajný prezident. Však.
A zas, akože tam treba akože pripomínať, že... Ktorý dal dole Druckera, lebo Drucker nebol schopný odvolať Gašpara. Hej. Potom prišiel Pellegrini na ministerstvo vnútra a odvolal ho. No ale to som chcel, že vlastne... To bolo to, nejak na toto strašne veľa ľudí zabudlo, bo Hegerovi sa predsa vyčítalo, že koľko mal ministerstiev, ale veď Pellegrini už na konci tej vlády tiež mal, tuším, že však ministerstvo vnútra, ministerstvo zdravotníctva a nevytiahnem ešte ďalšie, ale toto som si tak spomenula. Randomly, pokračujte. No ale to som chcel, že zase pri policajných prezidentoch treba občas pripomenúť, že či sú členovia rodiny ešte nažive. Predsa len... Áno. Lebo dôvody sú. Áno, áno. A kto vie, že čo by si pomyslel, keby mu syn kúpil na Vianoce teplakovú súpravu? Počkaj, ale tam bola predsa nevraživosť voči Kaliňák, lebo však na tie nároky na chate hovoril. Že mu dá vidličku do oka? Vidličku do oka, do čela, do oka. Mhm. Ja si myslím, že teplaková súprava je o mnoho priamočiarejšia v tomto. Mhm. Hm? Akože tým nehovorím, že by to niekto mal urobiť, lenže na to niektorí čakáme. Máme záujem, aby tento konflikt vznikol. Mm-hmm. A zase náš bývalý redaktor Jojky Samomigal, ktorý je teraz poslancom za Hlas SD, myslím, že ako náhradník, tak ten hovoril, že napríklad také, z takej síske by bola Tibora Gašpara chyba, škoda. Že... Mm-hmm. Čo? Že by to bola chyba? Že by bola škoda. Keby bol... Keby bol Tibor Gašpar v Síske, lebo že ako poslanec ja si tiež myslím, že má minimálne na oktagon. Vieš čo, škoda? Vy ste taká rozpomilá dvojica. No, áno. Vy ste taký, my sme adorable. Úplne. Adorable. Áno, sme adorable couple. Ale že by bol... Počkaj, to je tvoj kolega, on bol aký? On bol v pohode? Alebo ako je na tom mentálne, keď je v Hlase? Ale akože, lebo tu ja nemáme dostatok... Ja som s ním vychádzala veľmi fajn, keď tu pracoval. Teraz už s ním nevychádzam nijak, keďže je v politike. To je to, že máme málo informácií, že ako je možné, že by ho tam bola škoda, ale teda akože čo by bolo lepšie? Pre ňo. Lebo ja rozhodne si viem predstaviť miesta, kde by som videl Tibora Gašpara o mnoho radšej, ako v Siske. No povedz, kde? V Isiske. Neviem, v Dunaji? Ešte u nás, alebo už na maďarskej strane? Na maďarskej. Ne, pokojne aj u nás. Nech tak akože sa vznáša smerom ku Gabčíkovu. Ja akože som s tým OK. Toto, ale... keď sa dostane von, toto bude, že... No hlavne, aby sa on nedostal von. Gabo Živčák, Simona hovorili, že musia zjesť fašistov. A Makovický povedal, že chce vidieť Gašpara na dne Dunaja. Ale to je... To nepovedal, Dunaji, že na dne. V Dunaji, áno. Aj? Toto nepovedaš na dne, ale ja som presvedčená, že nás zavrú, čiže je, ako hovoril aktuálny premiér, že si v noci odomýkal dvere, asi aj my by sme mali začať pre istotu. Akože ja tam nevidím konflikt záujmov, takže ja som v pohode. Záujem je vysoký. Hej. Konflikt žiaden. Konflikt žiaden. Myslím, že záujem je skôr na mojej strane. Ale nevadí, máš právo, si slovenský občan. Áno. Áno. Je to, od vás je to občianska kritika. No, ale... Podľa mňa sú to len občasné slovné hračky, keď skúšam, že či by zadal. No počuj, ale ty nechcem znieť tak migaľománsky, ale že ty sa do toho vyznáš a chodíš aj do toho parlamentu a tak, a že je to pravda, čo povedal Danko, že teraz oni vymekli a že to zjemňujú a nedržia si teda... Vieš čo, nechcem to úplne komentovať, lebo ešte nie je oficiálna verzia vonku. Videla som niečo na Smečku a v podstate akože je to také, že budú to nejaké dekoratívne zmeny, že není to akože teraz... Mali by sa tam o niečo predĺžiť tie lehoty. Áno, to premočacie. Z tých troch rokov. No, na 5 tuším, ale nie som si... Ja by som možno chcel len podotknúť, že mne to príde trošku zvláštne, že vlastne ten trestný zákon ide do druhého čítania teraz, keď som 100% presvedčený, že druhá väčšina koaličných poslancov to nečítala ani prvýkrát. Áno. Takže... U niektorých mám pochybnosti, či vôbec vedia čítať. Áno, jasné. Znova Andrej Danko to nečítal, on to precítil. A potom samozrejme nechcel uhnúť ani o milimeter, lebo tak... Danko to čítal, ale bez papiera. Áno. On to len tak išiel. Ale to som chcel, ty si hovorila, Natália, že či budem kratnúť, čo si to hovorila?
Že, no, že ešte nevieš, že ako na tom budeš s korupciou, ako vieš? Ako na tom budem? No však neviem, ale však podľa toho, ako sa to teda odsúhlasí, ako sa to schváli, tak sa rozhodne, možno zrazu zistím, že kradnúť je pre mňa výhodnejšie, ako robiť stand-up. A môžem potom chodiť toto, tak ukradnem Ficovi hodinky za tých 20 litrov. A to je čo? To, je, čo, to sú verejnoprospešné práce, nie? Čiže ako to vychádza? Ja sa môžem priznať na miesto teba, ja dostanem domáce väzenie a budeme spokojní obaja. Áno. Bože, to je, tie vaše žiariace oči, to je akože, ja dúfam, že to je vidieť na tej kamere, lebo to je pohľad pre bohov, ale stále sa teda ráta, teraz iba poviem na, zaznám, že citujem zo Smečka, ani pozmeňovací návrh nič nemení na tom, že prijatím legislatívy zanikne úrad špeciálnej prokuratúry. Zmeniť sa však majú napríklad rozmedzia výšky škody, ktorú prinesie nová legislatíva. Zmeny hovoria o tom, že väčšia škoda bude taká, ktorá presiahne 20 000 eur. No, tak hodinky za 20 litrov, tak povedzme, že na hodnote už sú 19. 999. 999. Čiže je to o 15 000 menej, ako bol ten pôvodný návrh. A značná škoda mi mala byť po novom nad 250 000 eur namiesto tých 350 000, čo bolo pôvodne. A škoda veľkého rozsahu by mala byť stanovená nad 650 000 eur namiesto 700 000 eur. Tak neviem, či tých 50 000 akože spraví ešte taký such a huge difference. Čo by ma čakalo, keby som šlo horobovi hodinky za 19 999 eur? Takže by si spravil... To je čo? To je ten menší? To je ešte po toto väčšou škodou, lebo tá začína na 20 000 eur. To je pokuta? To nevieme. Budeš vyhrešený so vstýčeným ukazovákom, že kúpko, no, kúpko, no, kúpko. No. Dajú ma na stĺp hanby, ktorý máme v Dubnici. Možno te dajú na stĺp pred Národnou radou. To je stĺp hanby, skutočne. Áno. To si povedal ty. A teda menšie úpravy sa týkajú aj niektorých sadzieb za vybrané trestné činy. Ale stále je to akože... Stále toto isté. Áno, len trošku inak. Naozaj, tak zase keca ten Danko. Vidíš to, že vymekli, nevymekli. Napríklad pri trestnom čine... Oni nikdy ani nestvrdli. Áno. Napríklad pri trestnom čine subvenčného podvodu sa mala sadzba znižovať zo súčasnej 1 až 5 rokov na novú sadzbu 6 mesiacov až 2 roky a 9 mesiacov. Namiesto toho napokon pozmeňujúci návrh hovorí o hranici 3,5 roka. Čo je subvenčný podvod? Akože je večný, ale tak sub... Nie subvečný, subvenčný. Subvenčný. A čo je subvenčný? To je niečo s vencami? Bože, zabite mňa. Pod úrovňou venca. To je taký, akože... To znie o mnoho horšie. Subvenčný. Ešte si zarozmýšľaj, ja počkam. Nekonvenčný, konvenčný, subvenčný. Tak, ja ťa v tom nechám vykúpať. Nechaj. A ja, mne to baví. Subvenčí. Sub, keď venčí. Alebo sub polievka, ktorá sa venčí. Sub venčí, áno, sub venčný. A podľa mňa sub večný je lepšie. To je tak sub večný podvod. Akože submisívne večný, hej, podvod. Áno, tak, taký, hej. Taký, že... OK, takto nejako si predstavujem to druhé čítanie v parlamente. A môžete si to aj pustiť. Budeme to mapovať naživo aj na noviny+.sk. Si prihrejem vlastnú sup. Prihrej si sup. Ak to niekto vydrží pozerať do konca, dostane čiltovku. Ale preto ja to píšem, vieš, ja vyberám tie najdôležitejšie veci. Čo z toho, myslíš? Ale ja to... Ty toto prepisuješ? Nie, ja myslím to z deň v parlamente. Vieš? A ja to mám zapnuté naozaj reálne celé rokovanie a vyberám z toho, keď sa tam niečo... Ty z toho robíš tú hviezdnú rotu. Alebo dôležité veci, keď sa tam stanú. Vieš, akože aj tlačovky tam väčšinou k tomu preferím. Takže koľko takých dôležitých plus, vecí sa tam stane za jeden deň? Väčšinou nejaký konflikt sa tam udeje v sále. Celkom zaujímavé... Subvenčný konflikt. Zabíte ma. To kričí aj Pavarotti, zabíte ma. Chcem sa cítiť ako Sisa Sklouska, vieš, na to je slovo. Ja aj Sisa. Mama, cejko, vieš. Sisa je náš národný poklad. Ten výraz v
Išla som povedať, že v Gabovej tvári. Dobre, končím s týmto podcastom. V Matejovej tvári. A ty sa sťažuješ, že ma urážaš. Potom je to o 10 minút vrať, o 10 minút to vrať, keď sa na ňu pozrieš, že chcel som povedať, že v Gabovej tvári, ale... Neviem, kde sa to zobralo. Prepač, ja som si práve predstavil Gaba s vrkvočikmi. To je ako Janošik, ktorý bohatým bral a to bolo všetko. A to bolo všetko. Hej, to vieš si predstaviť Gaba, jak nám hovorí. No celú sobotu som sa s tým jebal. Ja som naozaj, Jakub, to robíš náschval s tými nadávkami, že? Ja nie. Nie. Nás, akože, to je pravda, že presne za to. Ešte budeme mať aj nejakú monetizáciu kvôli tebe. Ale prosím ťa. No však vďaka mne budeme mať monetizáciu. Nie vďaka tebe, vďaka Gabovi budeme mať monetizáciu. On si to vypýta. No veď toto. Som počul, že ste ma tam spomínali, tak poprosím, 50% ide mne. Z čoho? Z niečoho. Počkajte, keby náhodou k tomu to došlo, tak ja mu pošlom polku tej minerálky. Áno, tak a ako bonus grepový džús. Strik, spravím ho strik. No. Ty už si spomenul teda, že frau Šimkovič, áno. Rodačku z Rakúska, teda uh-huh. Bývajúcu, rodačku zo Slovenska, ale bývajúcu v Rakúsku. Ja len tak, že ako... Minule sme sa o tom bavili, že toto je trošku ako také, že nie som z toho úplne najpokojnejší, lebo Martina Šimkovičová snaží sa maľovať, žije v Rakúsku, dostala sa k funkcii podľa frustrovaného ľudu. Akože trošičku sa bojím. Toto tu už bolo v histórii. Toto tu už bolo. Hej. To je pravda. Akurát aj uniformy si myslím, že by si vedela peknú obliecť. Nejakú zahraničnú. Ak by Mikloško navrhol dačo dobre. Áno, áno. A čo ty vieš, hej? Ja neviem, aké by to vyzeralo, keby išla Martina zbrojiť. Akože koho? No zbrojiť, čak aj Hitler celkom zbrojil. No ja si skôr neviem predstaviť, ako by Martina, pani Šimkovičová, pani ministerka kultúry postavila tie diaľnice. No všetky by viedli do Kice. To by bolo sem Kice a odtiaľ diaľnice, takto. Takže Kice by bol nový Rím? No. V podstate, áno. V podstate. Taký Berlín. Taký, no. Na Štráse. Bude mať svoj bunker by mala. A tam by sme ju zamkli. By sme ju tam nechali. V Rakúsku s tým majú skúsenosti. Áno. Ale to by stačila pivnica, veď to nemusí byť bunker. Ešte je to Šimkovičová. Ja presne, akže trošku treba niečo akže viac, vyššie, tak hej. Gala by sa k nej hodilo predsa len už. Mm-hmm. Má dvoch otov, či koľkých. Ona? Môžem, no. Aj tých otov je tam dáme, ten no. Aspoň takto podoprieme tie dvere, aby sa to aj dostalo. Otto von Liebenshafen. Inak priznajte sa, vy ste podpísali tú petíciu, čo nakoniec podpísalo 188 tisíc ľudí a nejaké drobné, nechcem to, nemyslím to handlivo drobné, ale teda a ešte mm-hmm. nejakých. Samozrejme, že áno. Aj ty si podpísal? Áno, ja som tam ako Pamela Anderson. Inak mne včera jedna moja kamarátka, drahá blízka, poslala svoj transparent, ktorý mala a bola tam vytlačená na papundekli fotka tej akože Šimkovičovej s Pamelou a potom bolo, že je mi to ľúto, Pamela, prepač. Pekné. A nechala ho na ministerstvo kultúry a riešili ju za to policajti, lebo jej povedali, že mohla tým kartónom rozbiť sklo na dverách ministerstva kultúry. S kartónom rozbiť sklo na ministerstvo. To skôr hovorí o tom, v akom stave je budova ministerstva kultúry. Alebo čo mal z fyziky dotyčný policajt. Tak ale nemohli povedať, že s tým kartónom dokáže rozbiť mentálny svet frau Šimkovič, vieš, že... Ostré hrány, vieš, ako... Dá ostrouhlý stôl? No. Ostrouhlý kartón? Ostrouhla koalícia? Je to tam, ten ostrý uhol tam je. Neviem, kde sa to zobralo, ja len tak strieľam. No, si ako jedna z nás a... Ano. To som si povedal aj ten typek v Prahe na tej fakulte. Dobre, ale... Bože, Jakub. Čo tam máš ďalej? Jakub.
Akože pre chvíľku to boli rakúske pivnice a... Jakub. A čo ty vieš, možno si to povedal. OK. Rozdiel je v tom časovom úseku, ktorý prežiel od tejto udalosti. Akože... Ja sa kľudne vrátim k nadávkam, jak chceš. Opováž sa. Rakúske pivnice, to už ľudia trošku tak nie, že pozabudli, ale no, už to je taký underground. Áno, proste. Áno, je to také subvenčné. Pozmeňovak tiež mierne upravuje premlčacie lehoty, ale napríklad aj množstvo marihuany prípustnej pre nižšie tresty. No však to je pekné, že urobíš vlastne veľa, veľa bordelu a do toho dáš len takto, pozrite sa. Uh-huh. Slniečkári, toto je pre vás. Tak môžete si... Koľko to je, pol kila? Fajčiť marihuanu. Jasné. Pol kila. Ale iba keď to príde v svetom obrázku z Kolumbie. pol kila na vrecko. Takže môžeme, koľko chceš vreciek, ale iba pol kilové. Že jedno, koľko toho máš, ale musí to byť v zalohovanom obale. Presne. Tak. Zapečatenom. No nie taký, čo potom do toho fľaškomatu zaniesieš. Uh-huh. 15 centov sa vráti štátu. Áno, áno. Nazbieraš si potom, zrazu sa nenazdáš a máš šišku. Toto je ekonomický plán. Toto nie je len tak, Mako. Ja ti tlieskam. Na sociológa si sa vyznamenal. No. To musí robiť sociológ, vyznamenať sa sám. Ale nie. Inak, kde si nikdy nechcel byť sociológom? Mi tak napadlo. Keď začal študovať. Ja myslím po ukončení štúdia. Nie. Ja som si povedal, že radšej si budem platiť účty. Dobre rozhodnutie. Ja tomto rozumiem ako absolventka teatrológie, špecialistka na ruský klasický balet 19. a prvej polovice 20. storočia. Ja by som bol mizerný sociológ. Čiže teraz vieš robiť teatro? Aj. No tak. A ja ho vieme zhodnotiť. A viem aj historicky, ako sa udialo. Nie, ja by som bol taký sociológ ako Martina Šimkovičová maliarka. Proste po voľnom čase v pohode, ale živiť sa tým. No to proste nemám. Ty sa podceňuješ, ale to o tebe všetci viem, že ty sa rád podceňuješ. Podľa mňa mal by si to skúsiť možno ešte. Popri tej komédii. Možno aj ona by to mala skúsiť popri tej komédii. Byť ministerka? Malovať. Byť umelkyňa, niečo proste vytvoriť. Že to... Nefurt len rozkopávať. No. A ona fakt rada maluje? Lebo ja len viem, že ona sa rada maluje. Ale že ona naozaj maluje? Ja som zachytil seba na niečo. Obrazy, áno. Ja tak. Dobre. Sedí. Seba na obrazy. Vôbec ma to neprekvapuje. Uh-huh. Áno, už sa mi niečo marí, hej. Uh-huh. Ona je chodiaci autoportrét proste. A koľko máme už podpisov? 190 tisíc, nie? Nejakých 188 tisíc, ale včera to ukončili práve. Nie, hej, cez víkend to ukončili. Organizátori tej petície. Ale to nebola petícia. To bola... Výzva. Verejná výzva. Nie je to akože právne petícia v zmysle, že by to bolo záväzné. To len tak závesí, že necháš to viať. Ježiši Kriste, môžeš nejaký môj breb nechať tak? Nie. A prejsť ho bez povšimnutia? Nie. Tvoj breb... Koho sa to pýtam? Tvoj breb je breb pit. Toho sa len necháva. Plekrep. Breb pit. Preklep. Plekrep. To je pekné. No, takže... Aká bola otázka vlastne? Vieš, on nebola otázka. Nebola otázka. Ak bola otázka, už si mne nepamätám. Tu sme rezignovali na otázky. Ako to dopadne s tou trestnou novelou? No, výborne. Vlastne otázky. No, však to prejde, veď. To nemá prečo neprejsť. Je to dosť možné, no. Ale keď sme realisti. Jasné, no. Tým pádom bude proste... Menšia kriminalita bude. Veľmi jednoduché. No. To je... Bude väčšia kriminalita. Menšia, nerozumieš? Môže byť menšia kriminalita. Lebo je to proste... možno, že tomu nerozumiem. Ja mám konzervatórium. Nie, ale však bude menej potrestaných a podobne, čo znamená, že bude menšia kriminalita. No. Takto si upravujeme štatistiky. Chápeš, ty, vieš, to je jak ten COVID v tom Tadžikistane, či Uzbekistane, či kde to bolo. Oni to proste zakázali, ja nebol tam. Že nebudete hovoriť COVID a tým pánom COVID tam nebol. Ale teraz jeden starosta zakázal sneženie. Je to podobné? No áno. Počkaj, sneženie akého druhu? Normálne, padanie snehu. Jaj? No? No, a pada sneh, je to čo?
Nie je to sneženie. Tak je, no, nie je to sneženie, lebo sa zakázalo. Nerozumieš tomu. Fakt, takto sa boje proti kriminalite. Je to alternatívny dážď. Takto som sa tým nezamyslela. Som rada, že mi otvárate obzory. Ja sa tu, toto je taký podcast. Aj zabaví, aj poučí. Ja znova. Študoval som sociológiu. Ukáž mi štatistiku, ja ti ju odrbem v podstate. Ano. Ja ti ju dokážem tak sfalšovať, že to bude vyzerať ako, že exceluješ. Hociaká štatistika sa dá vysvetliť akokoľvek. Čože ste taký múdry. Sme. Ďalšiu otázku. No, čo to tu ešte máme? Ešte edukovať masy. No, Matúš Šutaj Eštok, minister vnútra, potom ako Hlas teda deklaroval, že chce slušnejšiu politiku, lepšiu politiku, novú politickú kultúru, tak v relácii TV Markíza debatnej víkendovej odznelo z úst ministra vnútra, že nejakí liberálni dezoláti si myslia, že tu budú rozhodovať o veciach. Tu som sa veľmi nahneval, lebo prečo nám berú tieto slovíčka? Prečo si nevyberú vlastné? To je ako, že nazveš fašistu fašistom, ale že nie, ty si liberálny fašista. Vymyslí si svoje. Áno, je toľko skvelých urážok v slovenčine. Proste ogrgel. Liberálny ogrgel. Tak. Alebo šprt liberálny. Títo liberálni šprti mi nebudú rozprávať. Nech sa to zadefinuje. No. Kedy si to boli komunisti, marxisti versus fašisti a vše vedeli sme, kde sme. Teraz je to také. Pomiešané. A to bude aj cieľom, nie? Áno, určite áno. Aby sa to aby tie slova strátili svoj význam práve. Šimkovičová, podľa mňa za to nie, aby sa to čokoľvek miešalo. Ani Kakajko? Nie. Tak nebudem už miešať. A niekde to bolo, že kto to povedal, že Šutaj Eštok je najlepší minister Smeru? U mňa to bolo. To ty si mala, že? Vidíš, že to... Ale povedal to teda politolog Radoslav Štefančík. Aby to náhodou nevznikol dojem, že ja hodnotím nejako ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. On povedal, že je to najlepší minister Smeru? Áno. Navzdory tomu, že je v Hlase. No, to mi došlo, len... To už je, áno. Ja len doplňam ten jeho výrok. Ale on bol v debate s Remišovou, nie? Prečo mu to uľahčujú? Prečo má ísť do debaty s Veronikou Remišovou, ktorú v debate porazí tenisová stena? No, to isté je Roman Otávak, mimochodom. Ale, inak proste... viete si predstaviť debatu, že by tam bola Veronika Remišová proti Romane Otávak. V podstate, hej, len by sme to premenovali na proste druhú éru nemého filmu. Taká bezbariérová debata. Ano. Ale... Debata v Brailovom písme. Inkluzívna debata. Pomôžte mi. Ale... Jak je to... Takto. Takto, lebo väčšinou mi tak ženy kývajú. Ale... Ale nie, teda respektíve, keď som mal vždycky rande, tak takto kývali na svoje kamošky. Že... Kupková priateľka, prosím ťa, keď máš tú potrebu, normálne private message. A to len preto, lebo máš jemne rakúsky prízvuk. To je všetko. Áno. Takže... Nemôže sa ozvať, lebo v pivnici není signál. Ale chcel som ti povedať, že podľa mňa je úplne zbytočné dávať Remišovu do nejakej debaty. Že to je, ak presne ideš hrať tenis s bezrukým. To je, že to je úplne... Presne, Šutaj Eštok podľa mňa, yes. Aj Fico, koľkokrát už bol s Remišovou. Fico by išiel do podľa mňa aj do smečka do debaty, keby mu ponúkli Remišovu. Remišova, ona ešte vôbec... Prečo je? Poďme sa zamyslieť na existenciu Veroniky Remišovej. Nemyslím na v politike, ale celkovo. No, ja si myslím, že v momente, ako vyšlo ChatGPT, tak ona bola proste obstarožná v tom momente. Áno. A tej nultej verzie proste v tom momente už akože Veroniku Remišovu ako líderku informatizácie na Slovensku, podľa mňa... čo som hrozne rád, že som povedal s kamennou tvárou, sme prestali potrebovať. Podľa mňa, odkedy vznikol hlasový záznamník, sme prestali potrebovať niečo ako Veroniku Remišovu. Papyrus. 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 Načo nám je ale potom, akože veľa politikov potom, načo nám sú? Áno, ale keď si pozrieš iných to politikov... To sa pýtam. Ja čakám, že mi odpoviete. Na čo nám sú? Bože, vy mi neodpovedáte na otázky. Na čo tu ja som? Veď ja môžem ísť aj tomu. Na zábavu. Áno, reálne. Remišová proste je
Ona podľa mňa pije grepový džús každý deň. Ty nedáš pokoj s tým grepovým džusom. Ty si s tým prišla. Tak ako Matovič z Remišov. si len tak našla džús na schodoch. Hej. A proste, to bola tabak. Hej. Ona, akože ona nemá dušu. Ona naozaj akože je vo vnútri úplne prázdna. Zatiaľ taký ako Andrej Danko, že proste on je... On má osobnosť. Či chceme, alebo nie, tak proste on sa prejavuje. A bavíš sa. Kdežto tá Remišová, na ňu sa pozrieš a môžeme sa na ňu pozrieť ako na poloprázdnu alebo poloplnú nádobu, ale furt je to len nádoba, to je ten problém. A Remišová... lebo presne pozrieš si Fica s ja neviem s kým a pozeráš to asi dobre, no teraz tento dal túto blbosť, ale je to akože blbosť, ktorá dáva zmysel, ale Remišová ide, ona je presne tá umelá inteligencia, ktorá nefunguje. Presne, ja by som teraz mi napadlo, keď si hovoril, že ako po sebe hovoria blbosti, že mne napadla taká analógia, že keď ideš do zoo, proste čo chceš radšej vidieť? Proste dva orangutany ako po sebe háču svoje fekálie, alebo ten jeden, čo proste sedí v rohu a pozerá sa takto. Hej. To je Veronika Remišová. Orangutan, ktorý sedí v rohu. Ale. To je naša politická... Nobody puts Veronica in the corner. To je naša analýza Veroniky Remišovej. Dobre, podľa mňa sa môžeme aj rozlúčiť v tento moment. So slobodou. Prejavu. So slobodou. Aj akýmkoľvek budúcim majetkom, podľa mňa, lebo podľa mňa z nás tento štát vysúdi aj spodné prádlo po tejto relácii, ale nevadí. Ale tak si nakradneme potom, veď sa to nebude trestať. Ano. Ja sa teším na nové Slovensko bez kriminality. Teším sa na to. Ano. Úplatky len tak budeš môcť dávať. Už sa nemusíš tam srať s nejakými čokoládkami doktorovi. Normálne donesieš obaločku s peniazmi, nebude trestné. A keď takto premlčíme. Ako podal, tak bude vyzerať moderná premlčacia lehota, že a ja by som... Ešte vidíš. Počkaj. Môžeš. A to sú 3 roky. Einstein povedal, že čas je relatívny. Keď si to povieme vo vlaku, ktorý ide rýchlosťou svetla, voči tým ostatným ľuďom už to bude premlčané. A... Že výcečku to... To prejde rýchlo. No. Takže tešme sa, Nové Slovensko. Nič není progresívnejšie ako Smer v tomto zmysle. Smer PS. PS Smer. Smer PSSD. Dobre, ja ďakujem. Smer PMS. Tudum. Nice. Bože. Áno, to by sedelo. No, takže... Môžem jeden opozlý joke, už keď si šiel k tomu, že Smer PMS vie, že skoro červený. Natáliu sme zlomili, myslím práve. Ešte jedna vec. Jak to bolo s tou pištolou? Že keď dáš typkový pištol, tak je to z babele po druhýkrát. Podľa, keby som takto povedala Dankovi, tak mu povie, áno. Tak som to ale povedal. Nie, lebo však kto je vinný, nech hodí kameňom. Kto je vinný, nech hodí kameňom, áno. Hej. A kto je ešte viac vinný, tak dostane nabitú pištol. Vy potom znehačte kameňmi, prosím vás. Dobre? Áno, jedzte ani teraz, zo mňa, ani toto nikdy. Není moje telo. Radšej nám dajte like, odber a všetko ostatné. Dajte nám všetko, čo máte. Dajte nám všetko, čo máte. Tak ako my odovzdávame všetko z nás tu. Musím povedať, že slabšia debata bola pod posledným dielom. Malo výhrad som... Slabšia debata bola pod posledným dielom. Akože ja čakám. Tak ja dám ešte doplené, nech sa ľudia vyjadria k tomu, že Odor ide do Europarlamentu, do európskych volieb. Podľa mňa to je akože pekná správa, lebo konečne na čele kandidátky PS bude nejaké poriadne obočie. Veru. To je veľmi príjemné. Ale... Ja ďakujem Jakubovi Gulíkovi, stand-up komikovi, výtečnej, výnimočnej osobnosti. Natália, nie. Ja ďakujem. Nie, ja ďakujem. Ja ďakujem. Ja ďakujem. Ja ďakujem. Ja ďakujem. Dobre, neni zač. A tuto po jeho ľavej ruke Matej Makovický...
nezabudnite si pozrieť jeho špeciál. Deepfake. Nie, špeciál. Choďte si pozrieť aj Jakubov deepfake a napíšte nám, jak sa mu páčil. To bude najhoršie, že jeho deepfake sa bude páčiť viac, ako môj špeciál. Nie, to nie je pravda. Ja som to videl, je celkom dobrý. Ja som to nevidela ešte. Jak to špeciál neposlal? To sa robí. Ja som to našiel, my mám v skupine ťažkého týždňa mi to poslali, že gratulujú môjmu prvému deepfakeu. A hovorím, že ďakujem, moje pocity sú veľmi také subvenčné a... Toto ti zavidím, ja sa nemôžem takto hladkať po hrudi. Prečo by sa zrušila, či čo? Nie, vyzeralo by to čudne. Prečo? Ne, toto vyzerá u mňa veľmi normálne. Poď s nami, Natália, poď. Budem chodiť po meste a že prosím ťa, to čo robíš? Hovorím, Natália mi povedala, že to vyzerá u mňa úplne pohode. Že iba ona to nemôže robiť, lebo u nej to vyzerá blbo. Ďakujeme za pozornosť, Natália. Ja ďakujem teda aj Maťovi Makovickému, komikovi. Ďakujem. A výbornej, výtečnej, intenzívnej, skvelej, nádhernej osobnosti s veľkým srdiečkom a averziu voči grepovému džusu. A ja som... Robí, keď máš väčšie srdce. Hej, áno, dám si to skontrolovať. Aj tú osobnosť. Už. Na to už beriem mlieky, ale akože ešte pre istotu. A ja som Natália Jablková, redaktorka Novým Plus TV, moderatorka politikáru. A nezabudnite, že o týždeň sme tu opäť. Opäť. Urob toto.